Dobre, a teraz sa môžete pokojne vrhnúť do práce a trošičku to usmerniť, lebo to nie je hoci. Nie sú rozochrievaní. Oni budú ja len tak, také brúmendo iba. Ale to, že porcuje meso, je výborné. Teraz spätne. Tak dáme si tempo. Petra? Veriete ich? Tak, ale ja ich nedám. Ja ich ešte potrebujem. Vokálna skupina Trapas. Petra Tornošová takto diriguje svoj zbor.